Po jednom týždni pauzy sa vám opäť hlásim s Vilkovinami, ktoré tentokrát výnimočne stručne zosumarizujú správy z futbalu za posledné dva týždne. Dnes nebudú chýbať správy z Chelsea, Bayernu Mníchov, Realu Madrid, pozrieme sa aj na Messiho a Barcelonu, no a tiež na francúzske PSG. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. V ponuke máte stále náš prvý futbalový merch, a môžete sa tiež pridať do našej uzavrenej skupiny, v ktorej okrem extra videí dostanete aj možnosť počúvať rozkecáno a všetky podcasty live. Tiež vám umožníme sledovať vybrané videá v predstihu a bez reklám. Všetky linky nájdeš v popisku pod videom. Poďme už ale na futbal, no a začíname v Nemecku s zlými správami, minimálne pre fanúšikov Bayeru Leverkusen. Zranený Folland Najlepší strelec Bayeru Leverkusen Kevin Folland utrpel v zápase s FC Porto vážne zranenie, a svojmu mužstvu ako najlepší strelec už v tejto sezóne nepomôže. Bude chýbať veľmi dlho, nevyzerá to vôbec dobre, povedal manažer Peter Bosch. Podarí sa Bayeru v kľúčovej časti sezóny zaobísť bez kvalit nemeckého útočníka? Netreba zabúdať, že Bayern je v boji o Ligu majstrov, stále je aj v Európskej lige a absencia hráča kvalit Follanda môže byť veľmi citeľná. Marcin Bulka Dimaria neznáša svoje pôsobenie v Manchester United. Behom tohto týždňa sa pomerne vo veľkom rozprával poľský talentovaný brankár PSG Marcin Bulka, ktorý sa rozhovoril napríklad aj na tému Angela Di Mário, ktorý ako iste viete pôsobil jednu sezonu v Manchester United, no celé angažmá neskončilo veľmi slávne. Neznáša svoje pôsobenie v Manchester United. Nemá odtiaľ jednu dobrú spomienku. Vždy keď hrá v televízii Manchester United, okamžite prepne kanál, povedal Bulka. Ako si spomínate vy na pôsobenie argentinského záložníka v Manchester United? Zranený Souček Český záložník v službách West Hamu Tomáš Souček sa v zápase s Liverpoolom zranil a mimo hry bude minimálne 3 týždne. V spomínanom zápase s Liverpoolom však Souček žiaril a pochválil ho aj samotný manažer David Moyes, ktorý tuší, že absencia novej posily bude citeľná. Rád by som povedal, že sme ho stiahli z preventívnych dôvodov, ale bolo to skutočné zranenie. Pokúsil sa dať dohromady na druhý polčas a mysleli sme, že s trochu šťastia by to mohol prekonať, ale nešlo to. Myslím, že v prvom počase bol báječný. Bola to pre nás veľká strata, pretože hlavne v druhej polovici sme to už nemali ako utiahnuť. Chýbal nám, povedal škótsky manažer David Moyes. Rudiger. Rasizmus zvíťazil. Nemecký stoper hrajúci v londýnskej Chelsea, ktorý bol v decembri terčom rasistických útokov verejne vyhlásil, že rasizmus vyhral, keďže policia nenašla žiadny relevantný dôkaz o možnom útoku na nemeckého stopéra. Rasizmus vyhral. Páchatelia sa vždy môžu vrátiť na štadión, čo ukazuje, že títo ľudia zvýťazili. A nakoniec som obetným baránkom ja. Nevzdávam sa, vždy na to budem upozorňovať, ale som v tom sám. Je to katastrofa. Minulý štvrtok som sa stal otcom. Začnite si ihneď myslieť, že spoločnosť v boji proti rasizmu ešte dostatočne nepokročila, takže tým pravdepodobne budú trpiť aj moje deti. Pokiaľ sa nič nezmení, prehrali sme. Skonštatoval Rudiger. To celé nepotrebuje absolútne žiadny komentár, a vy viete, aký je náš postoj na rasizmus. Poďme ďalej. Kadlec ukončil kariéru. 27-ročný spartianský útočník ukončil už v tak mladom veku futbalovú kariéru z dôvodu opakovaných zdravotných problémov. Bývalý hráč Bohemiens z Frankfurtu či Mittinelendu sa na letnú vrátil v roku 2016, ktorú predtým opustil v roku 2013. Prišiel čas, aby som dal profesionálnemu futbalu s Bohom. Bohužiaľ, na V piatok čaká ďalšia, snáď posledná operácia kolena. Je mi ľúto, ale zdravotné problémy ma už nepusia do tej záťaže, do ktorej by som chcel ísť. Musí myslieť i na ďalšie fungovanie mimo ihriska, napísal na sociálnych sieťach Kadlec, no a my mu želáme veľa šťastia v ďalšej etape života. Vajs do Slovaná Bratislava Vladimír Vajz mladší sa vo štvrtok stal oficiálne hráčom bratislavského slovana a to, o čom sa dlho šuškalo, je tak realitou. Bývalý slovenský reprezentant podpísal so slovanom zmluvu na 1,5 roka. Pre klub aj pre fanúšikov je to veľký deň. Som rád, že sme otázku jeho príchodu vyriešili. Rozprávať sa o jeho kvalitách je zbytočné. Prichádza k nám adekvátna náhrada za Andraža Šporara. Verím, že sa dá rýchlo zdravotne do poriadku. Uvidel vo štvrtok na tlačovej konferencii Ivan Kmotrík a áno, Vajsa aktuálne trápi pruch a chystá sa na operáciu. Na prvý zápas v drese Belasek si tá chvíľu bude musieť počkať. Čo hovoríte na jeho návrat do slovenskej ligy? Mertens dorovnal Hamšíka. Na štadióne San Paulo sa v zápase proti Barcelone stala veľká vec. Okrem pomerne zaujímavého výsledku 1-1 sa slovenské legende Marekovi Hamšikovi dorovnal v počte gólov belgický útočník Dries Mertens. Pre 32-ročného futbalistu to bol 121. gól za Neapol, ak o samostatneniu na tejto prestížnej pozícii najlepšieho strelca mu chýba už len jeden jediný gól. Hazard mimo hru 100 minulová posila Realu Madrid, belgický krídelník Eden Hazard je opäť mimo hry a táto sezóna je pre neho veľkou katastrofou. Los Blancos stále neoznamili dĺžku jeho absencie, no medzičasom prišiel s dosť zlou správou kauč belgické reprezentácie Roberto Martinez. Sme veľmi smutní, pretože toto zranenie ho nepustí do hry najmenej 3 mesiace. Futbalista ako Eden by mal byť na ihrisku stále. Je to škoda z toho dôvodu, že sa to stalo pre tak dôležitým zápasom s Manchesterom City, povedal Martinez. Ako všeobecne hodnotíte prestup Azarda do Reálu Madrid? Je vôbec čo hodnotiť? V tejto sezóne totiž odohral len 15 zápasov s bilanciou 1 gól a 5 asistencií, a to nehovorím o jeho cenovke. No a trošku kriticky sa na Azarda vyjadril opäť polský gólman Bulka, ktorý povedal Azard miluje pizzu a hamburgery. Polský gólman tak nekomentoval len Dimáriu, ale aj svojho bývalého kolegu Edena Azarda, ktorému skritizoval jeho životný štýl. Miluje hamburgery a pizzu, vždy som ho videl len v pizzeriach. Nestará sa o nič iné len o futbal. V Chelsea to problém nebol, ale v Reále zvlášť pri súčasných zraneniach asi to trochu prehnal a jeho váha bola trochu cez. Skonštatoval bránkar PSG. Myslíte si, že môže zlá životospráva za kolísavé výkony Azarda v Reále Madrid a tiež za jeho zranenia? Napíšte do komentára. Lewandowski je zranený. Najlepší hráč Bayernu mníchov, poľský snajper Robert Lewandowski si bude musieť núdenne odýchnuť a to až na 4 týždne. Útočník Bayernu utrpel v zápase s Chelsea zlomeninu v kolenom klbe a v najbližšom období sa Bavorský klub bude musieť zaobísť bez jeho služieb. Ako sa bude dariť Bayernu bez svojho najlepšieho strelca, ktorý v tejto sezóne nastrelal v tých tých troch zápasoch až 39 gólov? Zostane Flick v Bayerne? Bayern predvádza pod vedením dočasného manažera Hansiho Flicka veľmi sympatické výkony, na čo už reagoval aj Karl Heinz z Rummenigge, ktorý mu po zápase s Chelsea k narodení nám daroval pero, čo okomentoval slovami. S takým perom niekedy podpisujeme v Bayerne papiere. Prajem ti všetko najlepšie. Pokračujte v dobrej práci a vydržte. Sme veľmi spokojní s tým, ako hráme. Nie len s výsledkami, ale aj s predvegenou hrou, povedal Rummenigge. Prajke si zotrvanie flika v Bajerne, alebo by ste po sezóne hľadali manažera niekde inde. Napíšte mi to do komentára. Zieš o tom, prečo šiel do Chelsea. Prestup marockého ofenzívneho univerzála Hakima Ziyecha do Chelsea je už oficiálny a tak sa tento ešte súčasný hrač Ajaxu Amsterdam vyjadil, prečo si vybral práve londýnsky klub, ku ktorému sa oficiálne pripojí 1. júna 2020. Lampard zohral pri prestupe veľkú úlohu. Boli sme v posledných týždňoch v častom kontakte, z čoho som mal dobrý pocit a to zohralo veľkú rolu. Som šťastný a hrdý, neviem sa dočkať. Povedal Zieš, ktorý prežíva v Holandsku vydarenú sezónu, keď v 32 zápasoch zaznamenal 8 gólov a 21 asistencií. Ste spokojní s príchodom tohto futbalistu? Na akom poste si ho veke v Chelsea najlepšie predstaviť? Šaka, O kapitánskej páske by som dvakrát premýšľal. Všetci veľmi dobre vieme, ako neslávne skončil Granit Čaka ako kapitán Arzenalu. Vypískanie vlastnými fanúšikmi, frustrácia šaku, následný útek do kabíny. No ako vravím, vieme o čo ide. Výsledkom toho bolo odobratie kapitánskej pásky, suspendovanie švajčiarskeho záložníka a hrozila aj možný odchod z klubu. Situácia od tohto momentu už utíchla a samotný Šaka sa okrajovo k tejto téme vrátil v poslednom rozhovore. Viem, čo dokážem dať týmu s alebo bez kapitánskej pásky. V zápase s Crystal Palace som ju nechcel, no požiadal ma o to Luis a Sokratis. Ak by ma klub požiadal, aby som bol kapitánom opäť, dvakrát by som si to rozmyslel. Ako vnímate s odstupom času Šaku a jeho pozíciu v Arzenale? Napíšte mi to do komentára. Kavaný prvým hráčom PSG s 200 gólmi. Uruguayský bombarder bol behom januára terčom rôznych prestupových špekulácií a otvorene sa hovorilo o jeho túžbe opustiť Park Princov. Z prestupu nakoniec nič nebolo a Cavani tak s najväčšou pravdepodobnosťou strávi v Paríži ešte posledného pol roka. Ďalšie zápasy na konte Cavani spôsobili, že sa tomuto bývalému hráčovi Neapola podarilo streliť 200 gólov za francúzsky celok, čo sa pred ním nikomu inému nepodarilo, čo je aj logické, keďže Cavani je najlepším strelcom Parížanov v ich celej histórii. Na 200 gólovú metu sa Edinson dostrelal za 298 zápasov, čo z neho robí jednoducho jedného z najlepších útočníkov posledných rokov. Messi z Barci neodíde. Túto kauzu sme už rozoberali veľakrát. Lionel Messi si dovolil verejne kritizovať výroky športového riaditeľa Erika Abidala a to spôsobilo obrovský mediálny boom a všetci začali riešiť možný odchod najlepšieho futbalistu na svete z Barcelony. Po pár týždňoch sa však zdá, že celá kauza bola len nafúknutá a Messi sa opustiť Barcelonu nechystá. Veľakrát som prehlásil, že môjim zámerom je zostať v Barcelone. Pokiaľ to klub a fanúšikovia budú chcieť, nebude nikdy existovať žiaden problém. Tie som povedal, že chcem, aby bol každý šťastný a aby sme vyťazili a dosahovali naše ciele, povedal Messi. Carles Perez kritizuje Barcelonu. Stále kmeňový hráč Barcelony, ktorý aktuálne hostuje v AS Rím, no ten disponuje povinnou opciou a tak nazývať Péreza kmeňovým hráčom je možno už blbosť, skritizoval Barcelonu za to, ako s ním zaobchádzala. Tá situácia ma ranila. Sníval som o hraní v prvom týme Barcelony a to som aj dosiahol, ale klub sa rozhodol, že sa ma zbaví. Veľa sa hovorí o mládeži, ale sú to iba keci. Skonštatoval hráč talianského AS. Ako vnímate celú situáciu okolo Pereza vy? Suárez bol dlhodobo mimo, Dembeleho zranenia boli vždy otázne, no aj napriek tomu sa Barcelona rozhodla pustiť tohto krídelníka preč, no a čo nasledovalo všetci dobre vieme. Dembele sa opäť zranil a Barca musela za 20 miliónov privádzať do klubu nového futbalistu v výnimočnom termíne. Teraz sa zdá, že sa vedenie Barcelony trošku prepočítalo. A čo tá povinná opcia dáva zmysel? Čo hovoríte na tento krok a celkovo na výnimku, ktorú dostala Barcelona na príchod hráča mimo prestupového obdobia? Tejto kauze sa budeme venovať špeciálne v nigrilnom rozkecáno, váš názor ma však zaujíma už teraz. Je to spravodlivé priviesť do týmu hráča z iného týmu a následne tomu konkrétnemu celku neumožniť jeho náhradu? Nemala by Barca s možnými zraneniami rátať a zabezpečiť sa behom vyhradeného termínu? Áno, viem, je to v pravidlách, ale veď vie, na čo narážam. Pevne verím, že sa vám dnešný súhrn futbolových správ páčil. Nezabúdajte, že nás môžete stále podporiť kúpou merču alebo pridaním sa do uzavrenej skupiny, kde získate bonusové videá a podcasty live, či možno sledovať videá v predstihu bez reklám. Moje meno je Vilko a teším sa na teba už zajtra v rozkecáno. Nazdar.